Čaute ľudia, vítam vás v mojom novom videu. V dnešnom videu to zase bude Brawl Stars. Neviem prečo, ale chcem zase otvárať star dropy a môj Brawl Pass asi na to tak nevyzerá. Takže v dnešnom videu asi budem vyplňať všetky questy počas pauzy a budeme otvárať ďalší, no ako budeme mať ďalší opening star dropov, jak v minulom videu. Tak ja idem na to. Kit for oka. Kit, aby som bol oka v pohode, jumpnúť a urobiť double camouflage. Ja som išiel 2, kde mám question. Stupid. A k tomu fakt neverím, že môj teammate je akože fakt Kit. A on je tiež na 7. pavri. Ko klauníka to dám. Double kitom so sladkým kitom. Ako vyzerá môj camping ľudia. A teraz sa tu niekto špawnul. A som extrémne scared dneska. Dude, I just died to Nita and stupid Gromek. Ako čo robí môj teammate, on tam taký proste melt. Easy peasy. Ako ja som sa teraz fakt išiel po shope a sú tu teraz 2 zadarmo monster eggy. Tak poďme ich otvoriť. Mutácia je, dúfam, že to budeme stúva. Ok, rýchlo tiež vymysla. Pustiu. A to čo je za hlupú mutáciu? Dajte si nejaký popcorn. Dude, ten čuvák je totálny pakáču. Brr, 2 hypercharge skiny a tie isté. Welcome to China. To je ťažko hrať, keď tam v bušoch bola tá stupidná bibina. Ešte 6 pavrov. Čo mám dosť? Ľudia, mám ešte naozaj jednu otázku. Mysleli ste svoj vôbec hypercharge skin? Lebo ja ešte nie a mám na to nervy. Ani asi jedno ľudí. Aha, vlastne som im dostal jedno ľudí nezvajúce. Ktoré boli. Wow. Ľudia, ja tu budem campiť do konca hry, lebo tu sú všetci silní. Welcome to Chai. Jak zmeltujem. Ok, zmeltovaná. A teraz ma tu príde niekto zabiť, som úplne si istý. A ten baš smeltuje. Čo je to? Prosím, did I smell tuna? Ideme späť na naše miesto. Dúfam, že ma nezabije. Alebo mi nájde. Ako, môžem zdrhnúť, alebo ho zdať. Jaké by ste si mohli zabíjať? Ale to... Ešte... Oka už tam máte. Asi zapínať. Tak by som to vybral, ľudia. Ľudia, ako fakt, Kid není fakt moja šanca na hranie. A spíš je to moja väčšia šanca na prehrávanie. Ešte ani jeden kosun. A 0 trofej. Wow, 10. Ľudia, ako jeden min a konečne môžeme prestať farmiť toho Kida. Finally, ty odídeš. Kid odíde. Teraz nechápem, ma to vyhodilo z Brawl Stars. Tá naše bugla. Ako nič sa nestalo, v poho, všetko. Asi teraz hrajem proti botom, lebo nikto tu nemá. Ako fakt to je bot.
Ja nič. Pekla. Ja dokážem aj prehrať proti Tomákov. What the hell? Potrebujem jeden win a ešte 6. Ďalšia hra s botami. Som videl, že tu je aj ďalší kit a super Mr. P. Teraz sa už nebudem starať o Sola, ale môžem ísť aj Jumgrab, o ktorý mi to nejde. Tak pôjdeme asi k knockout. Tak asi si myslím, že dobre vyhrajem. Melody zostáva. Ľudia, po 100 rokoch sme dokončili kita a môžeme si otvoriť náš prvý star drop. Z videa. Ako fakt, že teraz power cointy potrebujem, no tak berem. Poďme urobiť Bam. S jej mutáciou. Počkej, nemám na bravo. Ne, oka. Ako tu nikto nemá mutáciu. Iba ja. Budem iba tu spamovať tie kliky. Nič ma nezastaví. Mi teraz ako fakt, Buzz není môj typ, ale i tak som si ho vybral. Niečo bol zadarmo v shope, ale normálne, keď ešte boli chroma kredity. OK, ľudia, asi toto časť otvárania star dropov. Z Bravo Passu rozdelím asi do viac sérií, videí. Urobím z toho daily content, otváranie tých star dropov. A dneska to asi už bude končiť, lebo možno ešte dneska vidieť druhý part.